Sviatok obetovania Pána je v katolíckej cirkvi zároveň dňom zasveteného života. Pri tejto príležitosti sa stretli zasvetení z Rožňavskej diecézy. Program podujatia tvorila pobožnosť Fatimskej soboty, svätá omša aj prednáška. Stretnutie zasvetených sa konalo v kostole Krista Kráľa vo farnosti Lučenec Rúbanisko. Svetú omšu, ktorú celebroval monsignor Stanislav Stolárik, začali požehnaním hromničných sviec. Nejde len o to, že sa navzájom povzbudzujeme, posilňujeme, ale verím, že títo zasvetení potom, možno aj práve silou tohoto spoločenstva, potom oslovujú ďalší a veríme, že sa zrodia aj ďalšie povolania. V diecéze začali pôsobiť dve nové spoločenstva. Najskôr sú to dcery kresťanskej lásky, nazývané tiež Vincentínky, a potom zase služobničky Ducha Svätého, tie zase sa usadili v Revúcej. Tak bolo to milé stretnutie nás zasvetených. Veľmi sa mi páčila kázeň otca biskupa, kde nás vyzýval, aby sme boli s ním. Je to aj taká výzva spoločne sa modliť, zdieľať toto v našom spoločenstve, lebo spoločná modlitba má veľkú silu. Program sa niesol v duchu úcty k Eucharistii. Na túto tému odznela aj prednáška. Tento veľký dar Eucharistia, myslím si, že je práve pre nás reholníkov, alebo teda tých, ktorí žijeme v stave zasveteného života, takým zvláštnym ešte pozvaním k tomu, aby sme zostávali s Kristom, aby sme trávili čas s ním. Prijímali ho vo sviatosti oltárnej, ale adorovali ho aj vo najsvätejšej sviatosti. V Rožňavskej diecéze aktuálne pôsobí 16 reholí a spoločenstiev zasveteného života.